Čaute, moje meno je Tiny a v dnešnom videu vám poviem, teda vlastne ukážem všetky moje náušnice. Ale bude tam aj za pár náhrdelníkov. Takže prvý náhrdelník je asi tento. A prvé náušnice sú tieto. Počkajte, ja vám ich dám dolu. Toto sú prvé náušnice. Také rúžové proste. Tam dolu aj druhú. Potom tu mám takýto vešiak na ne. A neviem teraz, ktorými, tak asi od spodku vám začnem úplne. Kde je úplne spodok? Aha, tu. No takže prvé moje, to sú takéto zlaté. Také zlaté. A obojstranné. Ďalšie. Mi padlo. Ďalšie sú vlastne takéto od kamošky. Potom mám vlastne takéto. Takéto. No. Potom také isté, len s iným kamienkom, takým zlatým, či strieborným. Potom sú tu tieto, takéto fialové proste. Ďalej sú vlastne takéto, stáli sa mi zdá 10 €, pretože sú z pravého dreva a sú fakt kvalitné. Potom takéto krúžky, to mám od kamarátky. Ďalej mám takéto krásne motýliky, dajú sa aj ohnúť, ale nechcem ich radšej ohnúť. Aha, jasné, ďalej. Ďalšie sú vlastne takéto motýliky, také z inej, také motýliky. A potom tu sú takéto pierka, pekné. Ďalej takéto hviezdy. A potom tu dolu mám na špunty, takže takéto som dostala asi včera. Také sú, podľa mňa sú pekné. Potom ďalej takéto srdiečka. To som si kúpila sama. Také oranžové srdiečka. Ďalej oranžové ružičky, či zelené ružičky. A tie si väčšinou dávam, takto kombinujem. Potom tu mám takéto sovičky. Tie už som dostala strašne dávno. Potom takéto, to sú z pravého zlata. Z pravého zlata sú a také proste. A nakoniec takéto M-ka. No a potom tu mám takéto náhrdelníky a s mojím menom. Dobre, takže toto je celé video. Majte sa krásne a to je všetko. Tak čau. A ďalšie video možno bude DIY, ešte neviem. Tak pa.